Pozrime sa teraz na to, ako vymazať prázdne riadky. Pravdepodobne by ste si povedali, že môžete to urobiť podobne ako so stĺpcami, čo je aj pravda. Pokiaľ sú vaše dáta malé, tak nie je problém si nazvime to ručne dohľadať prázdne riadky, označiť spojité z nich, držať Ctrl, označiť ďalšie sekcie prázdnych riadkov a stlačiť Ctrl-. To je úplne v poriadku riešenie, ak máte malé dáta. Poďme sa ale pozrieť na to, že keby tie dáta neboli takéto malé, nebolo by tam len 30 riadkov, ale bolo by ich tam viac a nechceli by ste úplne vizuálne dohľadávať tie prázdne riadky, ako by sme na to mohli ísť. Poďte spoločne so mnou prejsť cez to, ako vieme vymazávať prázdne riadky pomocou filtrov. Náš postup bude teraz taký, že v prvom rade aplikujeme filter na hlavičku našej tabuľky. Takže kliknem sa do bunky A1, poďme si hneď pripomenúť, ako sa označí celá hlavička, teda ako viem Excelu povedať, aby som sa rýchlo presunula a zároveň označila v smere doprava. Spomínate si, je to Ctrl-Shift šípka doprava. Označím si hlavičku mojej tabuľky. Teraz chcem použiť filter. Filtre nájdete na rôznych miestach, ja vás teraz odnavigujem cez kartu údaje, takže poďme na kartu údaje. Na karte údaje máme filter, tento lievik. Budeme ho používať častejšie, takže urobím si pravý klik a dám si ho pridať na panel s nástrojmi rýchly prístup. Vidíte? Tuto na zelenú lištu. A analogicky si pridám aj tento lievik s X-kom vymazať. Nech vás nejak nezabrzdí, že je zašedený. Aj keď je zašedený, viete si ho pridať na zelenú lištu. Takže ideme na to. Pravý klik na lievik s X-kom pridať na panel s nástrojmi rýchly prístup. Tak. A to, čo chceme teraz urobiť, je chceme filter aplikovať. Aplikovanie filtra robíme cez ten lievik. Takže klikám sa na lievik. Všimnite, čo sa stalo v tom prvom riadku, v riadku hlavičky. A pridali sa mi do každej jednej bunky hlavičky takéto šípky, takéto filtrovacie šípky. A myšlienka toho, čo chceme teraz robiť, by bola takáto. Aplikujeme si na data filter. Vo filtri si nájdeme prázdne riadky, vyfiltrujeme si ich, teda urobíme ich viditeľné pomocou filtra a zmažeme ich. Pozrieme, či už teraz toto vieme urobiť. Tak, pozriem sa napríklad na filter tuto v stĺpci C, kde máme pohlavie zamestnancov. Čiže mám tu FM, ženy, muži, ale nevidím tu žiadne prázdne bunky. Tak, táto vec je o niečo zložitejšia, než by sa nám páčilo. Momentálne sa nám totiž deje to, že Excel nám do filtra zaradil len tú prvú sekciu našej tabulky, iba po prvý prázdny riadok. Pekne to vidieť napríklad v stĺpci B s menom a priezviskom. Keď sa pozrieme do filtra v Bčku, vidíme, že sú tu len 4 osoby. Sú tu len 4 osoby, ktoré sú v tej prvej sekcii tabulky. Takže zrejme budeme musieť niečo robiť inak. A naschvál vám to takto vysvetľujem, pretože viem, že ľudia túto chybu robia veľmi často, neuvedomujú si ju a teraz, keď už vieme, akú chybu nechceme robiť, poďme si ukázať, ako to urobiť správne. Tak, v prvom rade, ak by sa vám to náhodou stalo, že aplikujete filter a uvidíte vo filtri iba tú časť tabulky, ktorá je po prvú prázdnu bunku, teda po prvý prázdny riadok, tak čo chcete urobiť, je chcete filtre odaplikovať. Chcete tie filtre zrušiť. A to takým spôsobom, že opäť prejdeme buď na kartu údaje, kde máme lievik, alebo keď už to máte na paneli rýchleho prístupu, tak klikneme sa na tento veľký lievik šup. Našim cieľom je filtre odstrániť, dať úplne preč tie šipočky. Tak, poďte sa teraz zamyslieť nad tým. Ako by ste asi Excelu povedali, že keď aplikujem ten filter, zober mi prosím všetky dáta z toho môjho Excelu. Zober mi aj tie, ktoré sú pod prázdnymi riadkami. Ako by ste intuitívne toto Excelu povedali? To veľakrát ľudia aj správne nápadne, že zrejme intuitívne by sme mohli skúsiť také niečo, že keby som tie dáta najskôr označila všetky, nie len ten prvý riadok, tú hlavičku, keby som tie dáta označila všetky a potom aplikovala filter, možno by to fungovalo. Poďte si to vyskúšať. Sme v bunke A1 a teraz príde čas na to,
keď si ukážeme, ako vieme presne ten rozsah od bunky A1 do tej poslednej bunky v stĺpci H vyplnenej označiť. Prvá možnosť, takže ako sme to robili, ten posun s označovaním doprava a dole? Takže Ctrl-Shift, šípka doprava, označila som smere doprava, po koniec zapísaného bloku, šípka dole, šípka dole, šípka dole, šípka dole, šípka dole. Teraz som na konci mojich dát. Keď teraz aplikujem filter ťuk, tak všimnite si, filter sa aplikoval do hlavičky mojej tabuľky a keď sa pozriem do filtra, už tu nevidím len 4 mená, ale vidím naozaj všetkých v tom rozsahu. Vrátane prázdnych buniek. Takže teraz urobíme to, že vyberieme len prázdne bunky a to takým spôsobom, že zafajknem vybrať všetko, čím sa odvyberú všetky mená, zafajknem prázdne, čím sa vyberú len prázdne. A všimnite si, že už tu mám vyfiltrované, vidím to tou modrou farbou, že čísla riadkov sú napísané modrou farbou. Riadky 6, 7, 19 a 20 sú tie naše prázdne riadky. Takže môžem ich teraz označiť takým spôsobom, že prejdem myšou na číslo riadka, na tú šestku, aby som videla šípku doprava, zatlačím ľavé tlačidlo, posuniem sa až po tú hodnotu 20 a dáme si klávesovú skratku na mazanie Ctrl-. Teraz to vyzerá, väčšinou sa tuto ľudia zľaknú, lebo čo všetko som vymazala. Takže pozrime sa na to. Teraz, ak chceme dvihnúť dáta, chceme vidieť, čo nám tam ostalo, tak prejdeme na možnosť vymazať filtre. Tá možnosť je vlastne ten náš lievik s X-kom. Na karte údaje to vidíte ako lievik s červeným X-kom, ktorý je už teraz aktívny. Je aktívny z toho dôvodu, že na dátach je použitý nejaký filter, takže mám možnosť ten filter, nazvieme to, dvihnúť a zobraziť všetky dáta. Ja som si ho pridala už aj tuto hore na panel rýchleho prístupu, takže klik. Keď kliknem na vymazať filtre, tak sa udeje to, že všetky dáta budem mať viditeľné a zároveň stále si ponechám túto v hlavičke možnosť filtrovať. Čiže stále v hlavičke ostávajú tie šedé šípky, cez ktoré môžem filtrovať.